No, Roman bol presne pod čachtou. No. Aj, Padol. padol, pozor. Opa. Oh shit. To som ťa odjebal. Neviem, kto ho trafil. Ja som ho odjebal. Au. Ty kokos, to čo sa stalo toto? Kde som? Prečo sa mi toto stalo? Počujete ma, že rozprávam do hry? A teraz hej. Dobre. A doteraz ste ma nepočuli? Myslím si, že nie. Čo sa deje? Sviňa. Čo sa kurva deje? Kráčaj. Kam mám ísť? Ja nič nevidím. Ešte dopredu, kurvo. Ja nič nevidím. Dajte mi to dole. Doprava. Nohy prekladaj ty. No, Ty kokos, Fancy, no. pekne krásne sa usaď, Zase ženský. tu na doprava. Fúha, Fancy, fúha. tu sa pekne usaď doprava. To ideme na to takto. Ženská s mužskou postavou. Lešti mu. Leštite mu dosi, lebo na neho skočím. Ja si tam neviem sadnúť. Ja to tam nechce pustiť. Tak stoj. Poči, ja Tak musím som- byť asi na Discorde s vami potom nemutnutý, lebo ja nepočujem nič. To by sme museli do No. hry rozprávať. Čak, tak sa Takže- dajte na Discord. Ne, normálne poďte do hry rozprávať, lebo ne všetci sú na Discorde, čo tam sedia. Dobre, to je jedno. Či sú? Takže- Sú všetci? OK, do piči, ja som si až teraz všimol, že tu je 15 ľudí. Dobre, Dobre. ticho v súdnej sieni. Vítam všetkých na tomto súdnom pojednávaní, hlavne Robana, našeho sudcu. V zmysle tom, že Fancy spáchal trestný čin na Romanitora, ktorý Fancy ho zavraždil v Abadone šipom do hlavy. Všetci tam pekne krásne mali svoju rolu, každý robil to, čo trebalo, len Fancy namieril a rovným šipom mu strelil do hlavy. Čiže zabil nám Romanitora. Je obžalovaný z zabitia svojho Kolegu. spolubojovníka a plus zničil morálku týmu a tým pádom celý Abaddon kvôli tomu skrachoval. Popri tom stratili auto Romanitorové, podotýkam, takže Fancy má toho na rovaši veľa. Na trestný čin nech sa vyjadrí pán sudca. Počkaj, ja Vážený chcem ešte súd, doplniť obvinenie potom. vážený súd, mohol by som niečo povedať na moju obhajobu? No, počúvame. Vzhľadom na situáciu, ktorá nastala, bol to prvý razer, ktorého sme zažili v tom Abadone, snažil som sa konať v prospech celého týmu a konal som pod nátlakom razera a som si vedomý svojho činu, ale dovolím si tvrdiť, že môj skutok nebol úmyselný. Namietka, lebo traja tam bojovali a ty si vyťahol šíp, či luk so šipom, mieril si priamo jemu na hlavu. Ja som nemieril priamo poškodenému na hlavu, ja som sa snažil trafiť toho razera, ale vzhľadom na viditeľnosť v tom bunkri a celú situáciu som zostresoval. Takže áno, ja si svoj skutok priznávam, ale bol by som veľmi rád, aby veľavážený súd bral do úvahy poľahčujúcu okolnosť, že som chcel konať v prospech týmu a určite rozhodne som nechcel nejakým spôsobom poškodiť alebo rozvrátiť tým. Môžeme ešte Určite. doplniť obvinenie? Prisahám. No, morálka Povedz mi to do lebo očí. tým padla na tebe. Pozeraj Prisahám. sa do očí. Prisahám. Pán Do sudca, očí. Do očí. pán sudca, prisahám. Tu stojím. Video? tu som. Máme video ako dôkaz. Takže Prisahám, tomu sa pán nevyhneš. sudca, prisahám. Na moju Dobre, mamu. Ideme si to my. No počkajte, ja chcem ešte asistentom doplniť pozrieť. skutkovú No, podstatu počúvam. veci. Ja následne, ja Vy vám to to právnici. všetko naličím.
Čiže ja akožto obeť som sa presne zobudil. Počkaj, Fiska. Myslím si, že tam bude toho viac tej skutkovej podstate veci, pretože zrovna keď som sa prebudil, tak obžalovaný hovoril niečo o pichnutí a takto som sa následne ja zobudil. Vážená porota, takto. Je to normálne? Ak by som mohol... My si to ideme teraz s mojim asistentom pozrieť do videomiestnosti a hneď sa vrátime, takže minútka pauza. Son of a bitch! Kto to povedal? Žiadne Ako v bitky, súdnej sieni. žiadne bitky v súdnej sieni. Mlátiť môjho kolegu. Sa ukludnite. Obžalený sa behne vyšťať zas. Ja by som sa rád posadil. Ja by som sa rád... Sudca rýchla poprava. Prosím sadnúť. Ja si neviem sadnúť na tú stoličku. Ty nie. Ty budeš Dobre. stáť. Videli sme, Prisahám, budem stáť. videli sme dosť. Rozumiem. Videli sme dosť. Vykonám. Not doing that again. Nezabite ma, prosím. Videli sme dosť, aby sme spravili rozsudok. Dvere si zatvoríme. No, takže v mene tuto kostolnej súdnej siene sme sa rozhodli, že si vinný. Oh, shit. Ešte sa hýbal.